Uvádza animovaný film Krv na krve. Bol jeden chudobný človek. Nemal ženu ani syna. Raz jedného dňa pozeral veľmi starú telku a povedal: a zaspal. Niekto prišiel k nemu do domu. Asi ho chcel niekto ukradnúť. Ešte nevie nikto kto. Ale nechcete vedieť, čo sa stalo? On zmizol. Uvádza Krv na krve. Potom Scream povedal: Kde máš prachy? Ja žiadne nemám. Kladeš.